To bude hore? Už. O, palacinka cukrová, tá bude sladká, je hovno vnútri. Ojej, aj. O, kde je ten oheň? To je všetko? A však to len kúsok. Čo celú, nie? Prevrásto. Tak ale sú dve, nie? Čo sú dve? Čo tu myslíš, že tu bude sa do rána pri tom, aby som ti to vyflamboval? Čo sú dve? Tak tie palacinky sú tam dve, nie? No a však iba na kraj horí a druhý kraj... Daj sa nižšie. Daj sa nižšie, aby mu hole, aby mi neublížil. Ešte raz. To je všetko? Nie, palacinky. Na druhú stranu. No, už si horí na všetky robí, aha. Aj tu. To je ono, to sa mi ľúbia. Ovoci tam na ebriku. Aj, po piči, to si mal podať, že nedopečené robte. Aj, matura je piči. Sa roztopal. To je maturita do štvorky. Ešte za to, čo je? Nebude vôbec. Daj bližšie zamier. Víš čo, nehaj to takto, ešte zapál to z tejto strany. Á, to je ono, nie? Dávať po jednej, aby sa to dalo aj otočiť a... Lebo tá v strede nebude flambovaná, tam bude čaká, to bude jak hamburger. No dobre, ale... Ale Hovorím, keď že ti to podám nie- na ešte jednu, tak je to... Ja že sem, aby si dajte na lála. Za jeden, nie jednu.